Dobrý deň Slovensko, vítajte pri dnešnom vysielaní. Dobrý deň, Tomáš Taraba je náš host, Ďakujem našim za hosťom. pozvanie. Ahoj Príjemný Tomáš. deň. Tomáš po ceste do Národnej rady sa zastavil u nás, aby nám prezradil, čo sa ide riešiť v Národnej rade, teda je tu ďalšia schôdza. Novembrová. Novembrová. A včera sa zišli títo naši páni a zasa riešia lockdown. Inak je zvláštne, že inak v Rakúsku to vyzerá ako v mesačnej krajine, tam také, keby ste očakávali niečo, že vianočná výzdoba, niečo také pekné, na čo sme boli zvyknutí, tak otvorené sú len potraviny, ale aj tam sa už vykašľali na nejakú vianočnú výzdobu. No, však na čo? Čo by sme tam dávali? Veď to sú pohanské sviatky, čo veď už sa teda prispôsobme tým utečencom. Áno. Inak tých neviem, či niekto očkuje alebo nie. No a u nás teda sa rozhodli, že zatiaľ teda to bude lockdown pre nezaočkovaných, ale včera, od včera to platí, či odkedy, teraz neviem. Nikto nevie. Nikto nevie. To oni mali prijať hneď aj výhlášky, potom sa odvolávali jeden minister na ani druhého. Ani oni nevedia asi, že? Podľa mňa ani oni nevedia. Ale čo vedia, že budú zajtra sedieť, teda s komisiou, ktorú si určili. Áno. A teda, že vyhlásia lockdown, už sa aj vyjadrovali tvoji kolegovia, s ktorými sedíš a budeš dnes sedieť v Národnej rade, že ktorí sú za to a teda pokladajú to za dobré riešenie, ale nikto ešte nechce nič prezradiť, že teda detaily. Čo si myslíš? Tak realita je poprvé taká, ako som očakával. Ja som pred mesiacom mal tlačovú konferenciu k tomu, že zdravotníctvo je v totálnom kolapse, lebo ja by som to prirovnal k tomu, čo robil Droba v Bratislavskom kraji. Droba vymenil autobusovú dopravu. Veľmi dobrý krok. A spravil to tak, že vybral firmu, ktorá nemá autobusárov. To, čo sa deje, že dámy a páni, takto riadi SAS vlastne Bratislavský kraj, vy, ktorí ste teda mimo Bratislavského kraja, vám to len hovorím, aby ste vedeli, že čoho ste uchradení. Takže dneska to vyzerá v Bratislavskom kraji tak, že mimochodom pán Droba je švagor Eduarda Hegera, takže... Vážne, to som ani ja nevedela, túto pikošku. Hej. No a tento pán Droba, ktorý teda Bratislave miluje, tak na mesiac dať LGBTI zastaví, pamätáš, že on nás tu tak akože indoktrinuje, že proste, takže tomuto sa doteraz venoval a teraz sa rozhodol, že ide vylepšiť autobusovú dopravu. Vylepšil, no. A vylepšil ju tak, že nechodí 40% autobusov, lebo tá nová firma nemá autobusárov. Takže v čase COVID pandémie, dámy a páni zo Slovenska, vyzerá to tak, že no, ľudia... No a veď chcete pešo. Že ľudia sa natlačujú do aut, stoja pri cestách, normálne čakajú hodinu na autobus. A keď dojde ten každý druhý, niekde až každý tretí spoj, tak sa všetci, ktorí mali byť v tých troch spojoch rozložení, natlačia do toho jedného. Hej, tak to vyzerá teda COVID cestovanie v Bratislavskom kraji dnes. No a ja hovorím to len preto, teda jedna, aby bolo úplne jasné, že ako vyzerá SAS v praxi, to tá strana technokratov. No ale po druhé, presne toto sa udialo v zdravotníctve. Keď v autobuse nemáte teda šoféra, tak ten autobus nemôže ísť. Keď prepustíte v lete lekára, necháte ho odísť zo zdravotníctva, no tak znižujete kapacity zdravotníctva. A teraz presne z tohoto sú tie videá, ktoré ľudia teraz konfrontujú, že my sme pred rokom mali oveľa viac disponibilných ventilátorov, lebo sme mali oveľa viac lekárov. Mm-hmm. To znamená, že oni znížili počet kapacity slovenského zdravotníctva, sa poskytovať akože základné služby. No a teraz vlastne my sa dostávame do toho lieviku alebo do toho tlaku, že to zdravotníctvo je schopné oveľa menej ľudí ošetriť ako pred rokom. A to ani nemusíme ísť do ďalších detailov. Máme takže... informácie od zdravotných sestier, nie až tak od lekárov, ale od týchto sestier, ktoré zostali a nezaočkované, tak majú roboty vyše hlavy. Áno. A ak sa tieto nedajú zaočkovať a vyhodia ich, tak o tých ľudí sa už naozaj nebude mať kto postarať. Pozrite sa, o nich nevyhodia, lebo naozaj nebudú sa môcť už na nikoho potom oprieť v tom zdravotníctve. A to je ten druhý paradox, že už takto pred rokom bola zlá situácia v zdravotníctve, bolo veľmi málo ľudí a oni prijali zmenu zákona, alebo výhlašky, už neviem, už človek sa stráca v tom, že kedy idú cez výhlašku, kedy cez zákon, kde umožnili pozitívne infikovaným lekárom a zdravotnému personálu chodiť do nemocníc, pokiaľ nemajú symptómy. A teraz to, čo zaznieva, že proste veľa tých aj zdravotníkov a lekárov, ktorí sú zaočkovaní, ale už sa dostavil do tej fázy, že tú vakcínu mali 7 mesiacov a ďalej, to znamená, že už to klesá, tá účinnosť vakcíny, tak de facto sa opäť dostaneme do situácie, že
že oni vlastne im hovoria, vy sa nemusíte testovať, lebo vy ste očkovaní. A problém, ktorý bol pred rokom slovenského zdravotníctva a ktorý tu máme behom mesiaca opäť, že slovenské nemocnice sa paradoxne stávajú aj centrom tej nákazy. No a preto, akože pred mesiacom toto bolo úplne očividné, preto som navrhol zvolať mimoriadnu parlamentnú schôdzu k tejto veci. No a dopadlo to tak, že vtedy Heger sa v lete chválil, že my sme pred Západom, že my sme prijali včasné opatrenia a všetko... Sme pripravení, všetko je v poriadku. A my sme mali indíciu o tých riaditeľov nemocníc, ktorí nás vybraných, predpokladám, poslancov, ktorí sme tam tak aktívnejší, kontaktovali a hovorili, počujete, my to nevieme už toto riešiť, lebo odchádzajú nám ľudia s 20-30 ročnou praxou a nahradzáme to de facto čerstvými medikmi. To znamená aj čisto tabulkovo tí ľudia síce môže byť vyplnený, ale on predsa není na tej úrovni, ak ten, čo odchádza. A jednoducho oni odchádzajú tí ľudia, lebo Heger napríklad není schopný sa s nimi ani stretnúť, ale ste zaregistrovali. Ale sa celkom vyprofiloval, ide mu to. Si zoberte, že... Len ide o to, že čo ďalej, pretože neviem, či si počul ten príbeh o tých ventilátoroch, že máme 1000 nových ventilácií. Jasne, a už sa teda aj pýtajú samotní lekári, že kde sú, lebo tie štatistiky, neviem, čím to robí pán Kolár, ktorý teda sa preslávil slovom nevieme, že či on teda to má stále na starosti, alebo kto im to vlastne vypočítava, lebo nesedí to, ten počet tých ventilácií k tomu číslu, ktorý teda nám snažia sa natlcť do hlavy, že je tu katastrofálna situácia, že kde sú tí ľudia? Pozri, poprvé, čo považujem za úplne perverzné, že chodí predseda vlády a minister financí po Slovensku rozprávať, že my čelíme humanitárnej katastrofe. Áno, no, tak, to je ďalšia vec. Tak nespôsobila si ju ty, ani Peťo, ani ja, ale ľudia, ktorí sú zodpovední za rezort zdravotníctva. Ale myslím si, že je to také v tom intenciách toho strachu, aby teda držali tých ľudí, aby ešte čo najviac ich tam nahnali na tú očkovaciu vakcínu, ale chcem ísť k tej štatistike, ktorá bola, neviem, či si bol aj účastníkom nejakej debaty, lebo ja to nesledujem. Ešte ja som bol týždeň dozadu na teatri s Krúpom Zolano a bola tam... Vydržal si? Vydržal si sám? Inak to rúško má svoju funkciu. Vieš čo, to bola presne tá debata, ako to ľudia mohli vidieť. Ja som napríklad sa snažil konfrontovať s tým, že ak teda zlyhávate pri tom očkovaní, veď za to nemôžeme my z opozície, veď kto som ja, aby som niekomu odporúčal, že nech sa buď ide testovať, alebo nech ide na dovolenku kamkoľvek, no prečo by som ja dával tento typ odporúčania ľuďom, ale to, čo chcem povedať, že som mu povedal, že jak vy chcete, aby ľudia dôverovali úplne tomu procesu, keď vy stále po 2 rokoch zamlčiavate znenie tej zmluvy s tým Pfizerom. A on si zobral slovo, on to začal rozprávať o Kičurovi. Veľmi to si dobre. A ešte najlepšie je na záver potom povedať, lebo Fico. Áno. Tak plánujete sa dať zaočkovať, to robili anketu medzi nezaočkovanými, tak áno, 3,8%, ešte váham, neviem, 29,3% a rezolutné nie, 66,9%. Podľa mňa si vlasy trhajú, že čo teraz budeme robiť, že im to nejako nevychádza. Kronenzeitung urobil takú anketu, neviem teda, či ju nezmazali, lebo išla v prospech ľudí, ako sme my, a v neprospech ľudí, ktoré Kronenzeitung podporuje, a teda oni sú podporovaní tými ľuďmi, ktorí majú veľa peňazí, tak tam sa pýtali v tej ankete, že či Rakúšania podporujú to, čo sa deje v uliciach, tie protesty a protiočkovania a tak ďalej. Cez 66,3% bolo za, zatiaľ teda neviem, ako tá anketa pokračuje, podľa mňa sa už na to vykašľali. No a mizivé percento bolo ľudí, ktoré to ako nepodporujú a už sa stále viac a viac pridávajú zaočkovaní ľudia, lebo nechcú tretiu, štvrtú ani žiadnu piatu dávku. A dokonca rakúsky kancelár povedal, že najlepšie by bolo, keby sme sa očkovali každé 3 mesiace. Mm-hmm. No. Povedz mi o povinnom očkovaní tu u nás, teda neviem ako ty, ale už pán Kolár sa vyjadril, že určite to nepodporí. Ale aj keby to on nepodporil, ešte stále je tam dostatok hlasov na to, aby to nejakým spôsobom prešlo. Pozri, my sme pred 2 mesiacmi rokovali o tom očkovacom zákone, kde Boris Kolár na poslednú chvíľu vlastne cúvol. A vtedy dali verejné prehlásenie, postavili sa... Oni to sa... ľudia ale moc nepochopili, tento tvoj zákon, pretože... Nie, ja nehovorím o tomto. Bol zákon o tom, Zdielne koalície, kde Boris Kolár hovoril, že on ho nepodporí, lebo že nebude podporovať
znevýhodnovanie jednej skupiny obyvateľstva, teda tej neočkovanej, na úkor tých očkovaných. 5 hodín predtým, jak došlo k hlasovaniu, sme z okien parlamentu videli, že zrazu obyčajných policajtov menia ťažko odenci. Takže nám veľmi rýchlo došlo, že zrejme sme rodina zmenila názor a predpokladajú, že ľudia aj veľmi pobúria. No a to sa aj stalo. Hej. To zrazu začali na ten dav ľudí, ktorý tam bol, ísť ťažko odenci. No a vtedy Boris Kollár, Heger a všetci odôvodnili, že prečo sa dohodli na tom, že Boris Kollár povedal, dobre, budú mať očkovaní zvýhodnenie, ale tí neočkovaní budú chodiť na testovania a tie testy budú zadarmo. Mm-hmm. To som vyrokoval, teda nie, ale on. A takto to verejne odprezentoval. Toto povedali na kamery. A teraz, keď počujete sem tam Borisa Kollára počuť, že on už neuverí nikdy zdravotníctvu, lebo ho oklamali, tak to znamená to, že vlastne dopadlo to tak, že lebo my keď sme hlasovali o tom zákone, my sme si všimli, že tam nie je žiaden procedurálny návrh, ktorý by som zmenil znenie. Som si ho predstavil v tom skalete teda k tomuto výroku. No a oni oklamali ľudí. Oni oklamali ľudí a ten zákon je úplne v tej pôvodnej podobe a vytvoril predpoklad pre to, aby všetci tí očkovaní mali to privilegium a tí neočkovaní museli si platiť za tie testy. Mm-hmm. No a preto ja teraz, keď už rozpráva určitý typ politikov, že my toto určite nepodporíme, ja osobne z tej skúsenosti, ktorú som videl, a to teda hovorím osobne, lebo niektorí aj poslanci z 8 rodín vtedy za mňa prišli a povedali, že však ale čo vy krikujete, my sme vyrokovali, že to bude zadarmo, to testovanie pre ľudí. Ja sa pýtam Slovákov, kto ho má zadarmo? Ľudia vedia, že nie je to zadarmo. No a pointa vtedy toho a tej argumentácie proste Borisa Kollára dlhodobo bavila. My nikdy nebudeme súhlasiť s tým, aby sa ľudia museli očkovať, lebo im ako keby štát dá ekonomický pištol k hlave, že buď sa zaočkuješ a keď nie, tak toto sú následky. No a teraz toto presne sa deje. Ja chcem ľuďom pripomenúť, pamätáte si takto pred rokom, jak tu šibrinkovali s tými antigenovými testami. My sme boli tí, ktorí hovorili, prosím vás, akú to má výpovednú hodnotu, jak môžete ľuďom brániť do zamestnania, ísť do obchodov. To je jedno na základe papiera, ktorý nemá výpovednú hodnotu. A kde úplne naopak je povedané, že je vysoký predpoklad až taký, že sa o to nedá vôbec oprieť, že tie testy vykazujú falošnú pozitivitu alebo negativitu. A preto to, že oni dnes, ja nezávidím očkovaným ľuďom, že v Černom okrese si môžu dať v reštaurácii polievku. Ja toto nezávidím. Ale oni ohrozujú na živote tých očkovaných ľudí, pretože im nepovedia to, čo už dnes hovoria aj Pfleger a všetci otvorene, že účinnosť tých vakcín po 7 mesiacoch rapidne klesa. A my sa dostávame do toho, kde sme boli pred rokom, že my dáme falošnú istotu ľuďom, ako niekedy s tým modrým testíkom, že dneska si sa otestoval, najbližších 10 dní si negatívny, hej, ako keby si to nemohol dostať hneď zajtra alebo o hodinu. A teraz my pošleme veľkú skupinu ľudí, ktorí sú poprvé šíriteľmi, veď to je dnes realita, že sú šíriteľia, veď to nespochybňuje dnes nikto, že sú šíriteľia. Po druhej strane, oni sami nie sú chránení už, rapidne to každým mesiacom klesa a ten výsledok na tej Markíze bol dosť zlý práve v tom, že keď oni dnes rozprávajú, že tí ľudia, čo majú dve dávky, potrebujú unáhlenie tretiu, aby im to znova naštartovalo, tak bolo povedané, teda výsledok prieskumu je, že 44% iba z tých, ktorí sa už zaočkovali, sú ochotní si dať tretiu dávku. Média, samozrejme slovenská žurnalistika, napísala 44% ľudí je ochotných si dať tretiu dávku. Mm-hmm. 44% z tých, čo sú očkovaní, takže skutočný nadpis nemal byť 44% ľudí je ochotných dať si druhú dávku, ale 25% ľudí iba. No a toto je to, že my sme zase konfrontovaní s vecami, ktoré nemajú oporu v logike ani v tom, čo dnes už veda dokazuje. No hlavne v zdraví. Teda už keď ideme cez tú logiku, tak asi v prvom rade by to malo ísť o zdravie. Ale toto už sa stáva čisto politickou záležitosťou. A to len to chcem dokončiť, že preto ja sa obávam, lebo to má rôzne formy, to nemusí prejsť s formou zákona, že tu teraz dávame povinné očkovanie všetkým. Ja sa obávam, aké to aj teraz vidíte, oni to tak nastavujú, že naozaj je to tá ekonomická pištoľ k hlave tým ľuďom. Mm-hmm. A preto ja som vyzval v tomto odbory, pretože je neslychané, aby na Slovensku sa bránilo, tak ako nikdy sa nebránilo ľuďom chodiť do práce, vydierajú ich dvomi, tromi testovaniami pomaly za týždeň a tie odbory mlčia. Áno, o tých odboroch sa budeme ešte rozprávať, lebo
To je asi kľúčom aj k tým ďalším záležitostiam, čo sa týka protestov. Pre nás aj o spájaní a tak ďalej, ale 5 miliónov chcú dať na svište, aby ich monitorovali, ktoré nám tu papajú tie stromčeky, ale aby sa dali nejaké peniaze do zdravotníctva, ale nie na nákup testov, na nákup vakcín a tak ďalej, lebo medzi ľuďmi je aj taká tá atmosféra, že veď máš to zadarmo, tú vakcínu. Aha. Oni to nerozumejú, že to je vlastne z našich peňazí. Kto vám dá dnes čo zadarmo, ešte aj tú vakcínu vám pichnú, z ktorej máte vedľajšie účinky, ani vás neochráni a strčia vám ju do toho vášho tela. Malo by to byť naopak, asi keď máš vedľajšie účinky, tak to bolo aspoň na začiatku povedané, že nepreberajú tie farmakofirmy zodpovednosť, ale štát preberá. Aha. Do dnešného dňa sa udialo, okrem tej úžasnej lotérie zdieľanie pána Matoviča, že by niekomu štát vyplatil nejaké peniaze, lebo máme tu priznané úmrtia kvôli vakcíne. No len problém je práve tie priznané, že Slovensko eviduje 5 alebo 7 priznaných. Česká republika, ktorá je povedzme dvakrát veľká. Reaguješ na pána Krajčího? 122. Mm-hmm. Hej, a takto vyzerá Slovenska. Jeho to prekvapilo. Mňa to neprekvapuje. Mňa toto neprekvapuje, pretože ja neverím žiadnym údajom z dielne ministerstva zdravotníctva. Mňa prekvapilo, že ho to prekvapilo, že nemá tieto čísla on k dispozícii. Hej. Alebo je dobrý herec. Aj to je možné. Ja neverím oficiálnym dátam, lebo pamätáte si, 2 týždne dozadu uverejnili, že 400 ľudí behom dňa, 460 ľudí behom dňa zvýšilo hospitalizáciu na COVID. Nakoniec sa musel na to pozrieť nezávislý analytik, ktorý povedal, že to je blbosť, spätne uznali, že to bolo 60. To sú také úlety, a to není prvý takýto úlet, to znamená, že ja aj týmto všetkým údajom, že kto, kde, aký očkovaný, v akom stave a podobne, to všetko, pokiaľ človek to nevidí, ale teraz na to nie je priestor sa baviť, ale aby som sa vrátil tomu. Ja ich permanentne vyzývam, preberte, buďte hrdinovia, preberte za všetky tie vakcíny dlhodobú zodpovednosť. My sa nemusíme tu teraz baviť o tom, že či má v krátkodobom hľadisku tá COVID vakcína nejaký väčší, menší efekt oproti týmto očkovaní nie sú. Ja som im povedal, všetci ľudia skôr sa obávajú dlhodobých následkov za tú vakcínu a to je úplne objektívne. A to je presne to isté, ako keby ty si chcela vegetariána nejakou mesovou lotériou prinútiť jesť hamburgere. Mm-hmm. Proste to nebude efektívne nikdy. Keď budete teda riešiť tieto vakcíny v parlamente, aj v rámci teda štvrtkových otázok na pána ministra, bolo by fajn sa opýtať otázku, čo v prípade, ak máš od lekára papier, že v rámci tvojej anamnézy zakazuje, aby si sa dal zaočkovať. Čo v takom prípade? Táto kategória ľudí o takej sa vlastne ani nikde nehovorí. Nehovorí. Druhá vec je, že to, čo sa zase hovorí a na čo nechcú počúvať, sú ľudia, ktorí majú očividne protilátky. A to je ďalšia kategória. A myslím si, že tej kategórie je teraz podstatne viac, lebo tu už to sú 100 000 ľudí, ktorí s tým covidom prešli a je dokázané, že tí ľudia majú nie že v desiatkách percent, oni majú 15 až 20 násobne väčšiu imunitu, mm-hmm, ako tí, ktorí sú zaočkovaní. Ale veď bola tu taká akcia, že ideme zisťovať protilátky u nezaočkovaných. Nejako to tak zase sa tak zaprašilo do takého ticha. Nechcú ísť tou cestou. Ale teda avizovali, že idú v tých regiónoch, kde je slabá zaočkovanosť, že idú robiť tieto krvné testy. Áno. Ale výsledok sme sa nejako nedozvedeli. No je to tak, by som povedal, na stole ako tých 1000 ventilátorov. Áno, tak veľmi dobre. Tie sú niekde naskladnené, nikto nevie. Ale my dezoláti sme si toto asi vycúcali z prsta tejto informácie. Neviem, teda ten rakúsky model sa začal tak veľmi páčiť pánovi Lengvarskému a jeho družine, tak začínajú podľa tohto modelu ísť aj na Slovensko. Ja som dala takú hypotetickú otázku, takú úvahu, že podľa mňa by bolo fajn, keby urobili tú segregáciu a teda oddelili očkovaných od neočkovaných na nejaký čas, možno 2, možno 3 týždne, aby to malo nejaký zmysel a vtedy by sa ukázalo, že ako rastú pozitívne čísla u tých, ktorí sú zaočkovaní a možno aj teda počet lôžok, ako by sa zaplňal a tak ďalej. Teraz zase ideme do obrovského chaosu. V chaose sme a ideme ešte robiť nadstavbu. Čiže od stredy, to si povedzme otvorene, bude tu lockdown pre očkovaných aj nezaočkovaných. Je úplne jedno, či ste zaočkovaní, ale teraz tu vznikne možno väčší tlak tých zaočkovaných na nezaočkovaných, že to kvôli tebe. To ty si na vine, že ja teraz musím byť trikrát zaočkovaný alebo dvakrát,
doma, lebo ty si sa nedal zaočkovať. To sa aj v Rakúsku toto deje, hej, že tá v podstate tretina, čo nie je zaočkovaná, tak sa stáva takým cieľom ľahkým. Jak to bolo za vojny, hej, že nájdeš skupinu ľudí, to kvôli vám, hej. Kvôli mm-hmm. vám prišli Rusi, kvôli no, vám... No, my sme na vojne. Kvôli kto vám mi povie, že nie, tak je vtipný. Kvôli vám musel prísť Hitler do Rakúska, kvôli vám, hej, to je proste, vždy máš niekoho kvôli a to je veľmi nebezpečná hra. To je veľmi nebezpečná hra, len problém tohoto celého je, že aj tí ľudia, čo sa dali zaočkovať, mali voči ním bola uplatnená falošná kampaň. A za toto nesie nie, že povinno sa ospravedlniť Zuzana Čaputová, lebo ona bola hlavná tvár kampane Vakcína je sloboda. Mm-hmm. Ona ako najvyšší ústavný činiteľ odporným spôsobom oklamala vlastný národ, lebo mu slúbila niečo, čo nevedela... Čo nesplnila. Čo nesplnila, to znamená... A ešte som ho nepočul, sa za toto kajať. Pretože koľko ľudí jej povedal, si povedalo, až ak ona musí mať nejaké informácie, že som ona to nie... Som tak premyšľala, že či dnes dáš sa do nej alebo nie, ale v súvislosti s týmto, lebo to asi nikde nevyriešime. Počkaj, lebo nepamätám si ten výrok, tak musím si ho nájsť, samozrejme. Tak ty si vyčítal našej pani prezidentke, že rozváža svojho milenca Rizmana vo vládnej limuzíne za peniaze daňových poplatníkov a on na túto vetu reagoval. To je easy, auto išlo tak či tak, to miesto vedľa pani prezidentky bolo voľné. Tak prečo by som sa neodviezol? Ja som to spomenul preto, lebo si pamätáte, ako atakovali Sulíka, že zobral svoju dcéru, a to je teda dcéra, na výhled do Dubaja. Uh-huh. A ja som povedal, ja som sa tak opýtal, že jak tie médiá vedia takú dvojtvarnosť, keď vieme, že tento pán, ktorý nie je žiadna rodina s ňou, veď, tak ale je jej priateľ. Je priateľ a blízky. Ona nesľúbila nikdy, že svojho priateľa za finančné zdroje daňových poplatníkov bude rozvážať. To je jedno akými prostriedkami. Hej, on protokolárne, on je nikto. Ale ekonomicky bolo to voľné to miesto, tak sa poriadku, zviezol. To znamená, od dnešného dňa očakávam, že každý stopár, keďže v Bratislavskom kraji kvôli Saske nefungujú autobusy, tak keď pôjde kolona... Inak na Kube to takto funguje, vieš? Keď pôjde kolona a nebude tam teda on sedieť, tak predpokladám, že teda zastavia vždy za Pezinkom, napríklad v Grínave a tak, tam ľudia stoja a jedného, dvoch. Veď inak stále to často chodím do Modry, ešte som ju nevidela tam sa premávať v tom konvoji. Ty si to mal to šťastie. Ja som mal, má zelené značky, chodí na BMW 7, ktorý má elektromotor. A to zbadám podľa mňa, veď s koľkými autami ide, v akom konvoji? Tak má buď za sebou, pred sebou taký nejaký Jeep, to je, takže... Aha. Dobre, tak pozdravujeme pána Rizmana. Nevieš, kde sedel? Vzadu s ňou? Neviem, ale však to je, proste však ho vidno na tých akciách, tak ja sa proste pýtam, že dobre, ak to nemôže robiť Sulík, čo nemôže, hej, tak aký je rozdiel medzi týmto? Tak ale chcú byť spolu, veď pochop to, láska je úžasná vec a vedej doprajeme tú lásku. Tak, poďme k ďalším záležitostiam, ktoré sa budú riešiť. K tomu lockdownu máš ešte niečo? Aj ty si teda toho názoru, že asi ten lockdown bude, nie asi, určite bude vyhlásený. Povedal s okamžitou platnosťou, neviem si to predstaviť, čiže ak si chcete kúpiť šnúrky do topánok alebo nejakú hračku pre dieťa, tak šup šup, dneska do obchodu. V podstate realita je, však už ideme do tretieho roka s tým covidom, keď je leto, keď je teplo, covid tu nie je. To znamená, toto potrvá zase do nejakého marca, toto celé obdobie. Preto si aj myslím, že Rakúšania, keď začnú akože prvého, druhý, tak ako veľmi, veľmi očkovať, tak zrazu povedia po mesiaci a pol, pozrite, jak to všetko zmizlo. Bolo to účinné, bolo to efektívne, bude apríl a zmizne to. Ale ľudia asi odídu z tej krajiny, teda niektorí, kto sa chce zachrániť, len ja fakt už neviem, že kam. No a tak zatiaľ, ja si myslím, že my sme tu preto, aby sme Slovensko uchránili predtým. Tu nikto nemá problém. Stále percentuálne sme tak lepšie. Teda prevaha aj tých nezaočkovaných voči tým zaočkovaným. Ale najmä tie opatrenia, akože keď si pozriete Austráliu, keď si pozriete ostatné krajiny. No práve sme dostali informáciu, že tí, ktorí sú pozitívni, tak už sú do lagrov odvádzaní v Austrálii. No a to, čo ja si teraz myslím, že proste tie pokusy tu budú, preto je strašne dôležité na ne hneď reagovať, nenechať to tak akože vyhniť, alebo že však uvidíme, čo z toho bude. Myslím si, že Heger dostal za toto silnú odpoveď od ľudí. No a to, že ten nejaký ten lockdown bude, ja sa pýtam, do tobe platí, lebo mňa sa včera pýtal jeden novinár, že či som za lockdown a ja som na to povedal, že tak čo je lockdown, že byť doma, neísť do práce, byť s rodinou.
Ja, že však to je ako keby ste sa ma opýtali, že či chcem ísť na Havaj, tak vám poviem, že ale kto to platí, nie? To je normálna otázka. To znamená, keď mi poviete, kto... To bol novinár odkiaľ o tom? Z takého nejakého média liberálnejšieho. Uh-huh. A toto je tá pointa, že kto toto celé bude platiť. A keď povie Heger, že viete čo, z plánu obnovy z Európskej únie nebudeme dávať na svište, nebudeme dávať na korytnačky, nebudeme dávať na toto, ale všetkých tých 6,5 miliardy dáme ľuďom za to, aby sme im rekompenzovali ich lockdown, ktorý my sme na nich dali, tak si povieme, dobre, tie peniaze neboli naše, došli z Bruselu, natlačili ich, ale OK, ide to ľuďom. Ale keď to skončí tak, že Slováci, ktorých 1,2 milióna má finančné rezervy vo výške jedného platu mesačného a tí majú dnes tento účet za toto celé, no tak to je potom hranie s cudzými kartami. Hej. A tá otázka, ten detail, na ktorý sa budeme my pýtať, je, kto toto celé bude platiť. Pretože tie účty ešte nemajú uhradené za minulé. Okrem toho, že sa zvyšuje kriminalita, vykrádačky, to stále dostávam avíza. A nielen asi na Slovensku, inak je to aj v Rakúsku trošku rozšírené, tak treba byť na pozore, lebo tí ľudia už teda nemajú ani na Sulíkove teplé rožky. Poďme k tomu, čo je na programe. Mňa teda zaujíma mediálny zákon, ktorý má byť teraz na tejto schôdzi dnes, by sa mal možno preberať, keďže je to koaličný návrh zákona. O čo tam ide? Tak ministerka Milanová, ktorá v podstate doteraz si myslím, že najmenej poznaná ministerka, lebo že ona nič nerobí, dokonca ani v tej COVID pomoci sa nevedela o zamestnancov kultúry postarať, lebo takú dala schému pomoci, že všetci cez to si to prepadli. Tak, no ale napriek tomu nejdú tí umelci do ulic. Myslím si, že tí, ktorí nie sú tí prorežimistickí a naozaj sa živili kultúrou a nerobia politiku, nezneužívajú kultúru na to, aby sa stali politickými tvárami, no tak veľa tých ľudí si muselo nájsť dávno už inú prácu a toto robí ako popri tom niečo, čo milujú a k čomu radi by sa vrátili, ale nespoliehajú sa na tento typ politikov, že by im pomohol. No a tí režimisticky, tí majú proste rôzne kontrakty, očividne, a tí si idú ten svoj príbeh cez veľké médiá, kde sa tí radovi ani nedostanú. Ale tento mediálny zákon, akože v podstate ministerka Milanová má také tri základné aktivity. Prvá, chcela hneď zrušiť Maticu Slovensku, na ňu zautočila, chcela zrušiť Slovenské národné noviny, ktoré založil ešte Ľudovič Túr, cez ktoré sa kodifikovala slovenčina. No a potom došlo s aktivitou vlastne, že aby sa nemusela hrať hudba slovenská v rozhlasoch, to znamená, že asi ešte chcela, im závidela aj tých pár tantiem, ktoré tí slovenskí umelci mali zabezpečené, takže ešte s tým prišla. No a teraz prišla s mediálnym zákonom. Jedna časť je taká, aby úplne ochránili ľudí, ktorí dávajú najmä zrejme mainstreamu tie rôzne informácie, ktoré sú na hrane zákona, to, čo vynášajú z tých spisov a podobne, takže je tam celá jedna časť, kde dokonca tvrdia, že médiá nie, že nemusia, oni majú zakázané hovoriť o svojich zdrojoch, aj keby to vyžiadal súd. Rozumieš? To znamená, že oni idú inak povedané, najlepšia asi organizácia na páchanie potom trestnej činnosti je, že si založíš médium a ty nebudeš mať povinnosť, každý má povinnosť nahlásiť trestný čin, každý má povinnosť nahlásiť čokoľvek, ale oni majú zakázané, oni budú mať zakázané. Takže to je jedna vec, ja si myslím, že tým len reagujú na tie veci, čo sa dejú. No a potom je tam v úplnom kontraste s tým, že na jednej strane teda máš zakázané hovoriť o tom, že odkiaľ máš akúkoľvek informáciu bez ohľadu na to, na charakter, či tam bol spáchaný trestný čin pri jej získavaní a podobne. No a potom, paradoxne s tým, teda oni chcú takto dať priestor vlastne šíreniu anonymity informácií, ale potom ostatné časti sú vlastne len o tom, že každé médium bude mať povinnosť zverejniť, od koho dostali 1200 a viac eur, aj v podobe pomoci, to znamená, že zamestnáš si nejakého novinára, ktorý ti tu bude písať super investigatívne články a ty budeš musieť zverejniť jeho meno. Hej, lebo aj keby si mu, aj keby to robil z dobrého presvedčenia, že ani nemáš peniaze mu dať, ale on to proste robí, lebo to chce robiť, tak ty budeš musieť zverejniť, lebo nie preto, že on je novinár, to nemusíš, ale preto, že ti poskytol službu vo viac ako 1200 eur. Potom budeš musieť samozrejme zverejniť úplne všetkých
na stránke sponzorov a podobne. Prečo by to malo byť na stránke? Prečo by toto malo byť na stránke? Veď ty to máš meno, reálne v účtovníctve. Kompletne, to znamená... Ty, aj s fotkou, aj s číslom účtu. Jasné, aj ulica asi, kde býva, nech rovno idú. No, to už si zistia. To znamená, to nie je, že dodnes ty to máš povinnosť viesť v účtovníctve, ale oni normálne idú, akože toto je tá proste, akože ten atak na tú transparentnosť v tomto pohľadu není ničím iným, ako zalepiť ústa proste médiám. A úplná pikoška, čo tam je, že máš tam celý oblasť vlastne veci, za ktoré budú môcť udeľovať oni pokuty. Mm-hmm. No a ten, akože ten regulátor bude teraz sledovať. A teraz, keď si preberieš tie vágne formulácie, to je presne tak, ako keď sme na predošlej schôdzi riešili zmenu trestného zákona, že bude pokuta za to, keď urazíš lekára. Hej? Mm-hmm. A čo je teraz úražka lekára? Je to, že sa zle zatváriš, je to, že... Možno aj keď mu zalichotíš. No proste, a čo to? My sme sa pýtali, kde vy ženete ten právny štát? Čo sú toto za definície? Však toto sú 50. roky, kedy si každý početko vie všetko schovať. No a takéto, proste keď si... To je tá myšlienková policia, lebo tak aj ty si bol obeťou toho. Hej. Že možno, že keď poviem tomu pánovi doktorovi, že vyzeráte veľmi dobre, môže to brať ako úražku. No ja si myslím najmä, im nejde o tých lekárov, čo robia v nemocniciach. O tých, keby im išlo, tak im zvýšia tie platy. Alebo zaplatia aspoň z tej prvej a druhej. Samozrejme, im sú títo ľudia úplne ukradnutí. To vidíme, že ich držali pod núdzovým stavom len preto, aby tí ľudia museli robiť 2, 3, 4 dní v kúse. Mm-hmm. Im nejde o týchto ľudí. Majú nám služby, ale nebadí veď. Im ide o tých ich fešakov, čo sa točia okolo nich. Hej, ktorí už niektorí sa teda v zahraničí už žijú, lebo sa tu necítia dobre. Ale sabaka stále sa ukazuje. A to ty povedia, že viete čo, však aj my, aj oni sú lekári. Hej? To znamená, že ty vlastne akúkoľvek kritiku na adresu akýchkoľvek v podstate ich prejavov a tak ďalej povedia, však a ty utočíš na lekára. To znamená, že oni normálne zo seba idú robiť kastu nedotknutelnú. Títo, im nejde o tých, čo reálne niekoho liečia, ale im ide o tých, čo vytvárajú túto politiku. No a teraz najnovšie si proste povedali, že toto idú urobiť ešte aj vlastne z novinárov. Najradšej by boli, a to je akože návrh Milanove, a to si neviem predstaviť, že by prešlo. Neviem si predstaviť, že by to bolo vôbec ústavné. Avizuje, že chce urobiť, vlastne chce zákazať trestné stíhanie novinárov. Hej. To znamená, to je pikoška nad všetko, to je jej taká dlhodobá, ja nazvala to ochrana novinárov a tak ďalej. Keď si to pozrieš dopodrobná, to znamená, keď spácha novinár akýkoľvek, môže ťa akokoľvek osočiť, môže si čokoľvek na teba vymyslieť, on nebude vlastne trestne stíhateľný. Toto je akože vízia urobiť nad človeka z nejakej skupiny proste ľudí. Normálne som si ju chcela vyhľadať, že koľko má to žena? 37. Ona má 39 rokov. 39. Má 82 ročník, inak ja si ju pamätám ešte, keď som bola v parlamente, ona tak sem mala také malé dieťa. Ako v živote by mi nenapadlo, že táto žena bude najvyšší človek v rezorte kultúry. Kultúry, no. Ale v rámci tých absurdností, v ktorých žijeme už 2 roky a ideme už do tretieho, premyšľam, že čo ma ešte prekvapí. Pozri, tam treba pri všetkých ich zákonoch, lebo už za tie 2 roky tiež niečo vieme. To je ako napríklad s tým zákazom, teda... zrušenie tej povinnosti hrať slovenskú hudbu. Hej. Tak človek by predpokladal, že keď to dala do zákona, že oni to majú v koalícii už odobrené. Veď tak sa predkladajú zákony, že si to niekde povedia, že dobre, v tejto podobe to môže ísť. Kde sú ale tí slovenskí speváci? No, tí, ktorí tu tvoria, veď... No ale ona už to vyhodila, lebo následne my sme ako opozícia sa hneď kto toho chytili. Hneď sme si to všimli, potom samozrejme, že došiel Igor Matovič, ktorý keď vidí, že niekde inde tá nálada, tak povedal, nie, to je dobrá vec, to tam treba nechať. Normálne, že on má empatiu ešte chvíľočku, len pri tomto novom zákone tie výhody pre živnostníkov, teda ktoré im chce zobrať, to ma tiež pobavilo. K tomu sa ešte vrátime, lebo to bude asi najdlhšie. Školský zákon. Hej, majú tam byť nejaké zdravotnícke zariadenia, na tých školách, čo sa obávajú rodičia, pretože bude tam nejaká sestrička, dajú dieťaťu vakcínu, dieťa bolo v škole. Oni s týmto prišli, myslím, v septembri. To bolo prvé čítanie. Vtedy sa to posunulo do druhého čítania s tým, že už vtedy začali byť také výhrady, lebo opäť problém je tá definícia, že proste je extrémne voľná. No a jednoducho dať to do školského zákona je naozaj otvára to v dnešnej veci, lebo ja nevidím zle nič, ak by ľudia, deti mali možnosť chodiť napríklad, ktorí chcú, samozrejme na základe dobrovoľnosti,
chodiť napríklad k zubarovi v rámci školy, ako áno, to bolo to za komunizmu. Áno, to sme mali aj my, mali sme školského zubara. Ale nie ako povinnosť, to znamená, ak si to rodič nepraje, lebo to dieťa je z toho vystresované a veľa z nás toho bolo vystresovaných. Ale keď sme sa chceli uliať, tak celkom... Fungovalo to. My sme asi tomu listému modre chodili, že tam to bolo cítiť, akože všade. No a... Ale treba povedať, že dnes, kedy sú úkony napríklad u zubarov drahé, tých zubarov je malo a tak ďalej, je toto možno, že dobré. Kto by to chcel? Mm-hmm. Je to odľahčenie rozpočtu a zrejme aj pre veľa detí je to riešenie. Ak sa to vyšpecifikuje v tom zákone do takejto podoby, tak asi by s tým niektorí rodičia aj súhlasili. No. A to, ja som napríklad povedal, ak by to bolo len o tomto, že dobrovoľne budú mať možnosť deti využiť zubara v škole, dobrovoľne, a bude to hradené z poistného, to znamená, že nebudú musieť rodičia vôbec platiť za hygienu týchto detí, tak v poriadku, veď je tu skupina detí, ktoré žijú v takých zlých chudobných podmienkach, že naozaj si nemôžu dovoliť chodiť toto niekde. A čím ďalej, tým viac? No. Lenže, ak sa toto nezmení, tak jednoducho je to potom očividné, že to vôbec nie je o tých zubároch, ale je to o všetkom tom ostatnom, okrem tých zubárov. Takže my sme jasne povedali, ak to chcete v tom zákone a chcete podporu opozície, tak toto vyšpecifikujte. Mm-hmm. A keď to vyšpecifikovať nebudete chcieť, tak pre nás je to memento a jasný signál, že vy chcete opäť schovať pod niečo úplne niečo iné. No a skôr sa dnes prikláňam k tomu, že je to otvorenie tej možnosti proste urobiť vlastne z tých školských zariadení také predĺžené ruky proste ambulancii mimo dosahu rodičov, pretože nezmenili to tam stále, nehlasovalo sa o tom na tej predošlej schôdzi a posunuli to. To znamená, že hľadajú preto nejakú podporu, mimochodom to isté urobili aj s tými... On vymenil rúžové za žlté. Inak musím povedať jednu vec, keď ste ukázali tohoto pána. Grölinga, týždeň dozadu bol na návšteve Slovenska minister školstva Ruskej federácie. A on ho odmietol prijať. To nemyslíš. To hovorím... Tento pán, čo mi zastavil vlasy na zeleno. On sa, tento človek sa s ním nestretol a je to podľa mňa totálny škandál, je to totálny vrchol. Ten človek sem prišiel s rektormi najvyšších vysokých škôl, jednoducho prijal ho nakoniec Boris Kollár ako najvyšší ústavný činiteľ ministra školstva. Ale nemal problém s tým, že nevie, myslíš, že on vie po rusky? Lebo... To je úplne jedno, tam sú tlmočníci. Možno, tam sú úplne možno tlmočníci. Že by sa na to vyhovoril. Nakoniec za to teda chcem dať akože k dobru Borisovi Kollárovi, že ten behom dvoch dní, ak bolo to požiadané, okamžite ho prijal, lebo z toho by bolo normálne, že medzinárodný škandál. Tento človek ho neprijal. Uh-huh. Autor jednej knihy o farbení vlasov. Kto vie, o čom sa s ním Boris Kollár rozprával? Možno... O tej jeho... Nie, vieš čo, ja som bol inak na tom stretnutí. Jeden neskutočne inteligentný človek, tento ruský minister. No a to ako delegáciu on prišiel. Ale paradoxne plagiátor. Boris sa s ním chcel stretnúť. Ale veď nevadí, že kto už nie je plagiátor v súčasnej koalícii. Hľadajme, hrajme sa hru, budeme hľadať. Tento zákon, ten zdravotný alebo nový školský, aká šanca, že to prejde? To opäť závisí od smer rodiny. To proste to tak je, lebo v tom... A oni sú naklonení? Vieš čo, tak s nimi treba diskutovať pri veľa veciach, lebo v niektorých, napríklad pri tých národných parkoch, veď tam boli oni predkladatelia. Nakoniec, no to si rozoberieme ešte. Nakoniec, keď sa im to vysvetlilo, o čom to celé je, tak proste išli do toho, že stiahli tie svoje podpisy a povedali, že nedajú ten... Tak vysvetľujte im. Im asi treba dovysvetľovať isté veci a pôjdeš, predpokladám, v rámci školského zákonu do rozpravy? Určite. Určite. Akože ja toto vidím ako veľký problém a pokiaľ akože si to uvedomí každý normálny človek, že čo to otvára ako možnosť pre ten štát, tak jednoducho za takéto zákony nikto príčetne nemôže hlasovať. A opäť opakujem, o školských zákonoch by malo rozhodovať človek, ktorý je na to študovaný a hlavne má aj vlastné deti. Skromný názor, ktorý nemusí nikto brať ani vážne. Ten mediálny zákon, k tomu sa vrátim, to je prvé čítanie, tam predpokladá, že by sa to vedelo prijať? No podľa mňa to posunú do toho druhého čítania a potom... Opäť diskusia, rozpráva. Opäť diskusia, rozpráva. Pokiaľ odtiaľ nevyhodia tie vágne, kadejaké pojmy, tak jednoducho sa dostávame úplne do polohy proste snahy obmedziť slovo na Slovensku a zvýhodniť mainstreamových vlastníkov médií na úkor akékoľvek, nazvime to teraz pracovne alternatívnych médií. Pozri, čakám
povedal, že nás chce zatvoriť, ano. Zamknúť nám ústa, tak asi ho počúvajú. Národné parky, poďme na tú realitu, teda vysvetlíme si tento zákon z dielne Sme rodina, čo to vlastne znamená, lebo ak teda chceme chrániť prírodu, súhlasím. Ale o čo tu ide? Takto, to bol zákon, ktorý podpísali naprieč koalíciou viacerí poslanci. A mali tam aj Sme rodina svoje podpisy, bolo to asi, ja neviem, 17-18 predkladateľov. V skutočnosti znielo to, a to vám len aby ste videli, jak jednoducho, alebo jak je náročná práca opozičného poslanca, lebo celý ten zákon formálne bol o tom, že národné parky nebudú pod správou ministerstva poľnohospodárstva, ale životného prostredia. Životného prostredia. A ideme ďalej, nič sa nedieje. Nie? No a potom aj kole... Pod pánom Budajom. A pod pánom Budajom. No a potom mimochodom na, z tej tzv. Pomoci z Európskej únie, čo všetci hovoria, že kam nás to posunie tá pomoc za 6,5 miliardy, ktorá nás neposunie nikde, lebo táto vláda minula o 20 miliard už viac, ako mali naplánované, to znamená Slovensko o 20 miliard viac zadlžili, takže dajte si 20 miliard minus 6,5 a to je stále sekera, keby sme aj všetkých tých 6,5 miliardy využili. No a oni si vyčlenili 1,5 miliardy eur na projekty životného prostredia. 1,5 miliardy. Ak by sme sa mali baviť v slovenských korunách, je to 45 miliard slovenských korún. Si vyčlenili títo ľudia na tzv. Zelené kadejaké veci. Myslíš, že sa vrátime ešte k tej korune, keď to spomínaš? Lebo no, asi to je zbytočné už prepočítovať na tej koruny. No len ľudia vie, že... Ako pri tej predstave iste je to obrovský obnos peňazí. No a teraz, oni teda schválili, ja chcem povedať, ja som tiež niekedy naletiel týmto zeleným aktivistom na tie teórie, že Slovensko sa vyklúčováva, že tu existuje nejaké masívne vysekávanie lesov a podobne. Až kým aj mne to nevysvetlili ľudia z tej oblasti, aby bolo jasné. Na Slovensku narastlo od roku 1990 o nejakých, tuším, 15% zelená hmota. Každý jeden deň Slovensko je v pluse, čo sa týka viac, že viac prirastie zelenej hmoty ako ubúda. A celkovo na Slovensku dnes je skoro 50% územia pokrytých lesmi, čo za... Keď porovnáš stav, ako to bolo 100 rokov dozadu, tak to je skoro o 30% viac plochy ako v roku 1990. No a teraz aká je pointa, len aby ľudia chápali. Že za komunizmu a ešte predtým od čas Márie Terezie sa začali na Slovensku umelo vysadzať monokultúrne smrečinové lesy, ktoré boli skôr, ktoré sa dávali na vrch kopcov a podobne, napríklad na Orave a podobne, kde nikdy stromy nerastli. Teraz sa to zalesnilo. A zmysel toho bolo, že v istom momente sa to vyrúbe, použije sa to ako gulatina na akúkoľvek. A teraz došla určitá skupina environmentalistov, ktorí povedali, že poďme sa tváriť, že to sú pôvodné pralesy. Že to tam vždy bolo. Že to vlastne tam musíme nechať. A poďme rozšíriť územia chránené na Slovensku. A teraz si, keď si zamyslíš nad tým číslom, Rakúsko, čo je jedna z najzelenších krajín Európskej únie, má 2% národných parkov. Slovensko má dnes 7,5% územia národných parkov. A títo ľudia došli s takým nápadíkom, že by sme to mohli rozšíriť až na 10%. Hej. Rakúsko má 2, ostatné okolité krajiny 1,5. Taliani majú 1,4 a z toho je, keď pozrieš sa do detailov, je polovica more. No, ale hej. My budeme krásna prírodná rezervácia. A teraz oni idú zakázať akúkoľvek činnosť v tých územiach. Čo to je? Čo to znamená? Napríklad dnes môžeš mať, napríklad je tam poľnohospodárska činnosť, lebo je to pod poľnohospodárstvom. To znamená, že si dopestujeme dnes chlieb. Teraz prídu títo so syslami a povedia, nebude tu tráva, žiaden chlieb už sa tu robiť nebude, lebo my ideme chrániť. Teraz ideme to rozšíriť, my sme vyťahli 1,5 miliardy na to. My ideme teraz chrániť, my si ideme neziskovky pozakladať. Čiže miesto chlebíka sa budeme opalovať na tráve. To znamená, bratislavskí aktivisti, hej, ktorí v živote v lesoch neboli, ktorí nikdy nič nerobili v lesoch, si pozakladajú neziskovky a bude to presne tak, ako sa bojuje s romským problémom. Inak poradím vám, aktivisti v Modre, je taký potok, bola tam vina cesta v sobotu a sme išli do vinárskej školy. Úplne upchatý je ten potok, tak šup, choďte to tam, prosím vás, vyčistiť, nech tá vodička, alebo aj nasneží, bude to tam tiec. Bolo by fajn, keby pomohli v takýchto záležitostiach, nie teda len rozprávať a brať ľuďom pôdu. Čiže v praxi je to naozaj tak, lebo ľudia sa nás pýtajú a nám píšu. Majú tam pôdu, kus pozemku.
No je to, no je to tak, že vlastne dnes životné prostredie ti môže dojsť, lebo je to pod pôdohospodárstvom, on ti môže dojsť povedať, že neviem, mala by tu byť takáto forma úpravy a neviem čo. Ale teraz, keď si to oni preberú pod seba, tak vlastne ochranári budú riadiť pôdohospodárov. No a vieš si predstaviť, ako to dopadne. Potom je tam vec, že ak majitelia tých pozemkov v tých zónach napríklad zomru, tak to nepôjde do dedičného konania tie pozemky, ale štát bude mať predkupné právo. Uh-huh. A povedzte mi, ktorý štát nevyužije predkupné právo, keď oni budú mať miliardy z eurofondov a ty teraz zomrie nejaký pôdohospodár, ktorý to chce dať svojim deťom a oni mu povedia, no ale to má hodnotu 0,0 nič, lebo tu sa nič nemôže robiť, tu sa môžu len sisle právo behať a tak ďalej. A vykúpia zrazu, dajú mu pár drobných a povedia, veď ale všetko je v poriadku, veď my sme ťa nezoštátnili, my sme ťa vyplatili. No a oni si takto idú zväčšovať tú nezasahovosť na území Slovenska a výsledok toho celého, prosím pekne, bude ročne tým, že teraz líkožrúty brutálne napadajú tie monokultúrne smrečinové lesy a oni ich zakázali vysekávať, pretože každý lesník hovorí, keď je to chore, keď to neprodukuje ani kyslík, keď to nevyťahuje z vody žiadnu vodu, lebo je to vyschnutý strom, tak to treba všetko vysekať a dať tam zmiešané lesy, ktoré sú odolné na lykožrút. Miesto toho, oni sa tvária, že to sú prapôvodné lesy, ktoré sú tu od Adama. Nechajme to, nech sa príroda s tým vysporiada. No a vysporiada sa príroda asi tak s tým, že ročne na Slovensku za 20 miliard eur zaniknú lesy. Zaniknú. Není z toho ani drevo, není z toho ani nabytok, gulatinu dovážame, všetko dovážame a my sa pozeráme na to, jak lykožrutu všetko vyžíra v lesoch, ktoré boli pôvodne priemyselne nasadené. No a keď som ja do tohoto tiež, lebo rozumieš, vyschnutých 100 tisíc hektárov lesa ti koľko vyťahne vody? Nič. To znamená, to sú mŕtve lesy a áno, príroda sa s tým vysporiada možno o 100, 200, 300 rokov. Hej? Lenže my tu žijeme dnes. Napríklad oteplenie v slovenských lesoch, čo sa meria, ide hore, pretože tie vybrané lokality prestávajú plniť tú funkciu. To znamená, ten cyklus, ktorý by tu mal byť. Jasné, teda, lebo mŕtvý les ti nevyprodukuje nič. To znamená, že tam iba rastie teplota. Po druhé, erózia pôdy tam brutálne narastá. No ale prečo to robia títo ľudia? Lebo dnes sa zmocnili lesov a chcú sa zmocniť bratislavskí aktivisti, ktorí idú, ja ti to poviem na poslednom príklade, všetci si spomínate, koľko stovek miliónov cez eurofondy sem prišlo na riešenie rómskeho problému. Ak si to zoberieš, koľko peňazí skončilo na všelijakých štúdiách, túto na kadejaký proste bratislavskí písalkovia, koľko urobili analýz, čo s tým treba, keby si išiel do detailov, tak zistíš, že na ten rómsky problém, ak pôjdeš do detailov, tak zistíš, že vlastne skôr to išlo do všelijakých akademických krúhov. A toto proste teraz je boj o slovenské lesy v tom, že normálne neziskovky si idú z toho robiť biznis a idú urobiť ešte to, že idú spoplatniť vstup do slovenských lesov, čo je úplný vrchol. A to ako to je úplný vrchol. Chcú riešiť? Normálne povedali, že niekde to tak funguje, že chcú z toho robiť vlastne, že dobre, že vytlačia odtiaľ akúkoľvek proste činnosť, poľnohospodársku, lesnickú, nebudeš tam moc spolovať, vlastne to a hovoria. Chcú to ohradiť a nejaký turniket? Alebo a že chcú z toho robiť nejaký agroturizmus, takže ty ako Slovenka, hej, si budeš môcť si zaplatiť, aby si chceš poprechádzať po území Slovenskej republiky. A keď budem zaočkovaná, asi ma tam len pustia, alebo nezaočkovaná, možno zľavu dostaneš. Dýchať. Možno zľavu dostaneš. Lebo to už teda ako. A tých 5 miliónov na tie svište, aby ich monitorovali? To už je teraz, to si oni rozdelili, prosím pekne, 50 miliónov eur na takéto projekty, len tento je z nich úplne, čo im najviac vytlkame, teda im to dávame na oči, že či sú oni normálni. A pán Budaj, čo hovorí na tieto svištiky? Vieš čo, na to. On si ešte pamätá asi, keď sme žili v dobe, kedy. Vieš čo, Budaj. Postaraj sa o svišťa, zachrániš les. Vieš čo, Budaj, to je primárne jeho aktivita, to, co celé, ale nemá tú odvahu to predložiť ako minister, tak preto tam našiel tých 17 svojich, ktorí mu to podpísali. No a my, keď sme vystupovali veľmi takto konkrétne, že sme sa ho pýtali tieto veci, čo ti tu rozprávam, on si zobral slovo, vynadal nám do temných síl, do fašisticko-komunistického sprisahania, a zobral sa a odišiel, povedal, že ide niečo na východ otvárať. V podstate povedal o sebe. Takže takto to skončilo. Ja už som sa ani nestihol potom opýtať, že čo ja mám s bolševizmom, keď som mal 8 rokov, keď bola revolúcia. To asi vôbec nevadí. Dobre, takže poďme teraz na pána Matoviča, lebo on ako finančný
minister, ktorý teda rozumie sa financiám, tak ide zobrať výhody živnostníkom, ktorí už aj tak padajú na hubu a vlastne nemajú z čoho žiť. A podmienkou pre nižšiu daň v gastre je zavedenie detského menu, že asi každá porcia, čo bude v tom jedálnom lístku, má byť aj polovičná detské menu. Neviem, tam je ale občas tam býva aj taká stráva, čo by teda moje 8-ročné dieťa nezjedlo, 7 ešte, nezjedlo, ty máš tiež deti, neviem, či je fakt teda ako dôležité mať z každého polovičné menu. Ja neviem, by tiež lázy alebo niečo také, asi by deti moc nejedli. A polovičná, teda porcia z každého jedla za polovičnú cenu, potom ekomenu, to je teraz také moderné, to je trendy. A tam teda by bola polovičná porcia za 3/4 ceny. Teraz automaticky ku každému jedlu by mal byť krčah vody gratis. Pri tej cirkulácii s tými suchými lesmi to mi tiež nejde nejako dokopy. Zmeny teda by mali nastať aj pri, keď budete dávať tringelty. No, máme tu Matoviča, toho presne vystihuje. Tak to vyčíslil toto opatrenie bez zohľadnenia dynamických vplyvov. Aha, počkaj, že aha, to teda on len povedal, že by tam mali nejaké zmeny nastať. A teda toto celé vyčíslil, že to bude stať 40 miliónov eur. A tringelt by mal byť súčasťou účtu vo výške 9% z celkovej sumy účtu bez DPH. To znamená, že ide zaviesť to, čo je v Amerike. Áno. A že ak nie si spokojný, tak máš teda čašníkovi povedať, že si chceš zrušiť tringelt. Určite ťa tam privítajú. Na budúce, ale od čtvrtka je všetko zatvorené, tak... Hej, on chce vlastne predražiť stravovanie v reštauráciách slovenských, lebo ku všetkým cenám. Ale znie to, ako keby išlo teda ako služba k ľuďom a k podnikateľom. Ja si myslím, pozri, že ja som teda zastanca toho, že poprvé daňový systém by mal byť absolútne jednoduchý. Čo najjednoduchší, aby si nemusela poprvé najímať si účtovníkov, lebo sama si to nevieš vyplniť. Po druhé, aby aj tí účtovníci čo najmenej hodín na tým trávili. To znamená, aby tam bolo čo najmenej výnimie, ktoré musí stále niekto sledovať, lebo o to ty máš konečne vyšší účet za to daňové priznanie. Ale toto sú úplne, akože, to je chaos. To, čo je, on to nazval daňová revolúcia. Ak je niečo daňovou revolúciou, ak chce to tak nazvať, lebo je teda 17. november, tak on to tak marketingovo spojil, ja aj touto cestou vyzývam, nech zruší DPH. Nech zruší DPH. DPH je najasociálnejšia daň, je to najväčšia zlodejina, pretože ľudia, ktorí majú zdanený príjem, a na Slovensku máme jedny z najvyšších daní, pretože máš tam všetky odvody a tak ďalej, keď to celé zrátaš zamestnávateľ z tej ešte časti, vlastne polovicu výplaty ľuďom musí zobrať. To, že ju nevidia, neznamená, že ju nezobral. A potom s týmito peniazmi zarobenými, zdanenými, si ľudia idú kúpiť rohlíky, idú si kúpiť jedlo, idú deťom zaplatiť svietenie, elektrínu a štát im zoberie ďalších 20% skupy schopnosti cez DPHčku. Takže tieto, teraz Matovič vlastne predviedol nejaký projekt, podľa ktorého napríklad štát má kupovať rodičom, preplácať krúžky pre svoje deti. Prosím ťa, pekne to kam... My ideme, že rodič potrebuje štát, aby mu preplatil nejaký krúžok. Ľudia si to chcú sami zaplatiť, ale chcú mať peniaze v peňaženke. Ľudia nepotrebujú Matoviča, aby preplatili balet, aby preplatili kreslenie svojim deťom. Toto možno funguje niekde v nejakých diktatúrach, ale ľudia potrebujú, aby im štát nebral polovicu z výplaty. To je celé. A to... Tá lotéria sa už skončila, to bolo veľmi úspešne. Veď koľko miliónov tam minuli? No podľa mňa 50 miliónov. Akože... 24 miliónov na kompenzáciu podnikateľov, to skončilo niekde v nejakých schránkových firmách, o tom tiež je nejako ticho. Pán Krajňák sa nevyjadruje. No a teraz Matovič prišiel s ďalšou novinkou pre očkovaných, tak ide ich zase nejakým spôsobom povzbudzovať a motivovať, že chce im dávať 300 eur. No a toto je to, čo neplatí. Proste to sú tie vyhodené peniaze, už to majú namerané, ja som videl ten prieskum medzi Slovakmi. Ale im to asi neprekáže, keď idú do toho. Počí 0,40% Slováka uviedlo, že sa rozhoduje, bere pri rozhodovaní toto do úvahy. 0,4%. Myslím si, že toto skôr teda prekloní tých ľudí na tú opačnú stranu, lebo rôznymi spôsobmi sa snažia dotlačiť tých ľudí k očkovaniu. Dobre, s týmto sa... Ja len k tomuto poviem, že on zareagoval tak Matovič, že povedal, že nevidí
dôvod, prečo by živnostníci, ktorí ťukajú v kaviarni do klávesnice, tak to nazval, mali platiť nižšie odvody ako ten, kto robí niekde vo fabrike, povedal tuším Volkswagen. A môj pohľad na to je, že to nie je problém tých živnostníkov dnes, problém je štátu, že tak veľa berie z výplaty tým ľuďom, čo robia v tých fabrikách. To znamená, cesta nie je zvyšovať dane 350 tisíc, 400 tisíc živnostníkom, ale cesta je znižovať dane tým, ktorí robia v tých fabrikách. A vtedy budeme ako tá konkurencie schopní. Mm-hmm. V opačnom prípade je... Áno, veď ty si to ako ekonom hovoril už dávno predtým. Fico včera na tlačovke, okrem toho, že sa venoval teda aktuálnym záležitostiam, povedal, a to už je teda posledná téma nášho rozhovoru, že nebudú ticho a chystajú obrovský občiansky protest. Stanovil tam aj dátum 1. decembra, lebo začína mesiac ľudských práv. 1. decembra myslím, že je Svetový deň boja proti HIV. To inak je dosť teda v spojitosti s tými vakcínami. To len na margo vyjadrení niektorých lekárov, ktorí to tiež dávajú do súvislosti. A môj kolega vyzval politikov, medzi tým menoval aj teba, a pozval vás, aby ste sa teda spojili, aby sme sa tu možno stretli u nás v televízii Slovan za okrúhlym stolom. Túto výzvu sme robili úplne na začiatku nášho vysielania, našich začiatkov, keď sme ešte ani nemali štúdio hotové. Niektorí sa ozvali alebo vyjadrili, že potrebujú vedieť, kto tam bude. Niekto povedal, že to je asi zbytočné. Nachádzame sa v tomto štádiu, v akom sme, v rámci aj globálnej politiky. Čo ty na to hovoríš ako opozičný poslanec? Lebo naozaj opozícia by sa mala zomknúť a pozri, konať. Ja si myslím, že som, ak to môžem tak nesmelo povedať, jeden z mála opozičných politikov, ktorý komunikuje v rámci opozícii s každým. Ja nemám problémy s natlačovou konferenciu od Fica cez kohokoľvek, pokiaľ ide o vec. A podľa mňa mali by sme byť tak zreli, že sa vieme spojiť v určitých veciach, kde je úplne jedno, aký máme pohľad na odbory, na dane, na to, či majú diaľnice stavať súkromníci alebo nie, ja neviem, na Európsku úniu a tak ďalej. Ale keď je téma na stole, obmedzovanie ľudských práv a slobôd, ktorá je úplne nad tým všetkým, tak ja to poviem na takom príklade, veď za tie druhé svetové vojny sa spojil ten sovietský zväz so Spojenými štátmi americkými v tej jednej veci a každý to rozumel, že dobre, pri tejto jednej veci sme sa spojili a v momente, jak táto vec skončí, nikto nemôže očakávať, že to spojenstvo nejak bude pretrvávať. Ale v tomto momente je podstatné. Ale v tom momente to bolo najvyšší cieľ, lebo si hovoril, darmo sa tu budeme baviť o daniach, darmo sa budeme, keď je tu na stole nejaký Hitler a fašistické Nemecko. A vtedy si došli k tomu, že tak poďme v istom momente sa, aké to bola neprestaviteľná spolupráca. A podľa mňa aj Slováci ako takí, toto asi očakávajú od ľudí, že tu na je nejaká hlavná vec teraz na stole, ktorá determinuje, ako to Slovensko bude vyzerať z pohľadu ochrany ľudských práv. Veď my sa normálne, tá svojvôľa, ktorá tu je, to, že oni si obsadili ústavný súd, ktorý neplní svoju úlohu už 2 roky, ktorý tu normálne, že necháva ľudí bezbranných, do roku 2025 prijala táto vláda, že sa ty ako občan, ja ako poslanec áno, ale ty ako občan sa nemôžeš domáhať ochrany svojich ľudských práv na ústavnom súde s vecami, ktoré súvisia s covidom. A práve rozumiete, tí, ktorí to znamená... rozprávajú, hovoria, že vy ste fašisti, čiže oni sami robia tieto fašistické metódy a je asi najdôležitejšie pre nás, obyčajných ľudí, aby vy, ktorí máte tú poslaneckú stoličku, aby ste v rámci tohoto zoskupenia, ktoré tam je, a teda voľby budú o 2 roky, možno predčasné, Fico stále rozpráva o tom, že budú už na budúci rok, možno budú, možno nebudú, tak aj Marek Geci urobil výzvu rovnako, aby ste sa spojili na tých pódiach a teda, aby ste sa spojili aj vy, také tie hlavy týchto opozičných strán tu u nás, aby sa otvorila diskusia, ale nielen o tom rozprávať, ale prejsť aj do tých činov. Jasné, a ja za seba proste hovorím, ja naozaj však v Košiciach na mítingu, keď som bol vedľa Uhríka, keď som išiel do Rimavskej slobody, som bol vedľa Fica. Ja v tomto si myslím, že som najviac prienikový medzi nimi a napriek tomu viem si povedať vo veciach, v tomto sa odlišujem, v tomto, ale toto sú veci, ktoré jednoducho
sú kľúčové, ak, lebo ja si myslím, že nevedia sa z niečoho viac tešiť terajšia vláda, keď vidia, že na jednej ulici si robí jeden meeting, o tri ulice si robí druhý a na tretej. A to je to, že pokiaľ to takto bude, tak tá vládna moc vie, že tam nie je jednota. Hej, keď to, že sa postaje Pellegrini pred prezidentský palác, keď všade inde sú meetingy a on na nich nejde ani na jeden, a aby mu to ľudia nevyčítali, tak sa postaje pre prezidentský palác. Tak v poriadku, ale ak bude jeden veľký meeting a tam nepríde, no tak si ľudia urobia záver, že v poriadku, že do kde stojí. Veď nikto sa nedá lámať cez koleno, ale každý by sa mal vedieť proste v tomto prejaviť. A preto som aj rád, že Marek Geci tú výzvu urobil. On tiež povedal, a on je ten človek, ktorý napríklad bol na dvoch mítingoch toho 17. Vyšiel na jeden, na druhý a on sám už povedal, toto nikam nevedie, keď si to budete robiť takto. To je rozpráva na jednom a potom na druhom pódiu toho 1. decembra, keďže pán Robert Fico vyhlasuje štrajk, tak zúčastní sa ho ty osobne? No ak ma pozve, určite. Určite, hej. Ak ťa nepozve, tak... Z jeho slova ale bolo zjavne cítiť, že už hovorí v podobnej intencii ako strana Republika aj život. Hej. Že teda všetci... Musím povedať, že z tej včerajšej tlačovej besedy to bolo každému zrejme. Hej. Čiže myslím, že pozri, ak to tak bude, ako určite, v zmysle, keď sa ma pýta, že či tam vystúpim, hej, no tak vystúpiť, ak je on organizátor, ja viem, len tebe musí dať niekto ten mikrofón do ruky, hej, takže... Áno, preto sa pýtam, že či keď ťa on neosloví, či pôjdeš za ním a ponúkneš sa, že chceš. Pozri, my dosť blízko komunikujeme, to znamená, že ak ma on neosloví, tak by ma len neoslovil preto, lebo ma nechce osloviť, hej, ale... Ale napríklad môžem povedať, že aj teraz ma akože tam na tom sneme, čo mali, tak ma spomenul, hej, že by bol rád, keby sme tam proste prišli. Takže ja predpokladám skôr, že ak to neberie ako stranickú akciu, čo uškodí skôr jemu, ak to bude brať ako čisto stranickú akciu, pokiaľ to bude brať trošku širokospektrálnejšie, no tak ja určite prídem. Ak môžem povedať, Tomáš, myslím si, že kto sa nezúčastní tohto celonárodného protestu, si uškodí každý jeden. Jasné. Každý jeden si uškodí veľkou mierou. Jasné. A aj veľká voličská základňa by sa mohla rozpadnúť na tomto základnom bode. Hej. No najmä je to, pozri, ty keď vieš, že si nejaký vládny predstaviteľ a tam vidíš nejaké tri skupinky, predstav si, že si vo vláde a Matovič by si robil v jeden deň na jednom, Sulík na druhom a kto je tam a Remišova na treťom bude vykrikovať. A nestretnú sa. Tak čo si ty povieš, že to je v pohode? Tak to môžete ešte 2 roky. A štvrtý sa postaví pred prezidentský palác. Že tiež nie. Takže 1. decembra teba uvidíme na tom pódiu, uvidíme, čo ostatní politici, určite ich budeme kontaktovať, som zvedavá. No tak zase povedzme otvorene, sú tam tie škriepky medzi týmito ľuďmi, jednoducho sa tam rozdelili, mazurekovci sa rozhádali, neviem teda, či by sa dokázali zomknúť aj ísť na to. Áno, dokázali, s nimi sme už komunikovali, s pánom Kotlebom, takže myslím si, že by bolo teraz dobre aj vyzvať a takto verejne, že pripravujeme práve túto pozvánku, najlepšie asi v pondelok, zvoláme všetkých týchto vládnych predstaviteľov, týchto opozičných strán a pripravíme pozvánku na stredu 1. decembra. Súhlasíš s tým? Ja určite, podľa mňa aj viacerí sa toho zúčastnia, ale myslím si, že to, čo treba aj ľuďom, proste nedať si vštepiť tú liberálnu, by som povedal, ten mediálny prístup, že oni sa snažia, hej, že keď odfotia Blahu s Kotlebom, tak povedia, hej, to je budúca vláda. Ale veď už sa vykašlíme na tieto záležitosti. Veď preto ja hovorím, že toto je normálna zrelosť, si uvedomiť, že vy nemusíte Bláhovi obúchavať Kotlebu a Kotlebovi Bláhu. Sú rozdielni v x veciach, ale vy jednotní v tom, v tej najpodstatnejšej. Áno, to je porušovanie ľudských práv. Pri týchto veciach. A pokiaľ toto je normálne, že akceptovateľné, že si toto niekto uvedomí, že to neznamená, že keď sa niekto vedľa niekoho postaví automaticky, to znamená, že je na jeho kandidátnej listine, ale že proste bojuje za ten typ svojich voličov a odkazuje tým svojim voličom, že áno, aj vás tu reprezentujem, tak je to podľa mňa, s tým nemôže mať žiaden iný politik problém. Ja teraz sa snažím skôr za nich hovoriť, lebo u mňa nie je tento problém. Ja proste nejaké zavolali do Rimavskej soboty, išiel som, bol to výborný meeting,
Potom spätne sa snažili, že tam narastla nejak COVID, čo bol blbosť, sa to dokázalo. Myslím, že v súvislosti s týmto protestom, ktorý bol 17. mal náš pán minister financií taký výrok, že niečo o tom, že zabijete starých ľudí. Že všetci zomrú. Že všetci zomrú, áno. Ešte sa vrátim do Rakúska. Tento teda model sa veľmi páči našim politikom, to opäť opakujem. A tam rozprávajú o tom, že by sa malo očkovať každé 3 mesiace. To bol len taký ťuk, taký návrh z dielne vládnych činiteľov. No a samozrejme komunikujem v skupine, kde Slováci, ktorí pracujú v Rakúsku, tak medzi sebou zdieľajú rôzne informácie a tam od februára vieme, že má byť povinné očkovanie pre všetkých, ale zdravotníci sa tiež nechcú dať zaočkovať a sú proti tomuto. Hrozí tam, že zdravotníci neprídu do zamestnania, tým pádom je tam jasný kolaps. Neviem, kto potom pôjde sa starať o tých chorých, ktorí sú tam. Ak sa nedáte zaočkovať, to si tak už dali, že bude pokuta 3600 eur pre jednotlivca. Ako potom povinnom? Áno. A, alebo väzenie na 5 rokov. To sú takéto akože strašiaky. To len preto, že možno, že to budeme môcť očakávať aj u nás. A ľudia tak medzi sebou komunikujú, že čo potrebujú do zamestnania v týchto dňoch, lebo tam sa menili podmienky vstupu do Rakúska aj pre vás, ak by ste chceli ako turista ísť do Rakúska, tak už nemôžete. A čo by ste tam aj robili, keď všetko tam je zatvorené, tak ale prášok si kúpite aj v potravinách. Tie sú otvorené, našťastie. Tak jedna taká pani tu píše, že ja som dvakrát zaočkovaná a musím sa trikrát do týždňa v práci testovať. No, samozrejme, hneď sú tam reakcie na túto pani, tak vás pozdravujeme, že ste sa dali zaočkovať a že sa musíte trikrát dať testovať. A tak si žijú v tomto Rakúsku a títo ľudia to berú ako povinnosť, že to tak musí byť, lebo ak to neurobia, stratia zamestnanie. Čo tam potom, že možno zomru? Jedna opatrovateľka nám písala, ktorá ochorela od pani, o ktorú sa starala, teda zaočkovanú, ale tým, že si myslela, že nemôže nosiť ten COVID aj s jej dcerou, tak od týchto dvoch zaočkovaných ochorela a dostala ťažký priebeh COVIDu. Tie nariadenia sa usilujú o to, aby sa to stalo bežnou súčasťou života a tým pádom, keď človek takto utlmi a príjme to, tak je v takej pasci, z ktorej sa už nedá len tak ľahko vysť. No a ja som napríklad včera sa dotkol jednej veci, som niekde zaregistroval, že normálne verejne na Slovensku firmy uviedli, že budú preferovať pri zamestnaní očkovaných. A už není nič viac antidiskriminačné ako toto. Veď my máme antidiskriminačný zákon. A teraz tým, že ten ústavný súd, vláda s prezidentkou, lebo si tam nominovali kamarátov, ktorí nekonajú, opakuje mi opozícia, 2 roky čakáme na niektoré rozhodnutia. Poďte mi, na čo je komu inštitúcia, ktorá za 2 roky nevie povedať, že či je alebo není porušované masívne na Slovensku oblasť ľudských práv, týchto veciach. Na čo je komu takáto inštitúcia? Čo to je chorý prvok potom, ktorý proste nefunguje, ľudia si platia inštitúciu, ktorá má chrániť uprednostniť, ktorá musí do mesiaca v týchto veciach rozhodnúť. To je ako keby sa ti topilo dieťa, ja som plavčík a ja ti poviem, že vieš čo, a ty budeš kričať, že choď, choď a ja ešte si, ja neviem, na zmrzinu skočím. A nebudem reagovať, no potom už darmo, potom darmo môžeš reagovať. No a ja som včera sa práve toto chytil, jak si môže na Slovensku dovoliť akýkoľvek sektor podnikateľský povedať, že oni budú preferovať pri zamestnaní očkovaných. No to je len preto, lebo oni nadobudli pocit, že tento štát prestal fungovať pri vymáhaní normálnej tej rovnosti v ľudských právach. Toto je segregácia prvého stupňa. A práve preto, že to takto je, tak sú tie strašne dôležité, aby tých ľudí bolo cítiť, vidieť aj v uliciach a v tomto ja plne podporujem. Inak čo hovoríš na Sagana? Je, aj keď sa to stalo dávnejšie a teraz sa s tým vyšla na povrch. A kedy dávnejšie? Keď to stalo? V apríli. Tak je to veľká, by som povedal, taká reklama, hej, vakcinácie, keď preventívne vlastne zbiješ policajta, aby ťa ani teoreticky nemohol zaočkovať, tak vypoveda to veľa. Asi sa nebude kamarátiť s Vlhovou. No. Ale teda tej gratulujeme, ako nás reprezentuje, okrem toho očkovania. No a či vôbec aj teda je zaočkovaná, lebo však to nikto aj tak nevie. Môžeme si len myslieť. Tomáš Taraba bol našim dnešným hosťom. Tomáš, ďakujem, že si tu bol. Kedy začínate? O jednej. Takže nám idú dopredu tieto hodiny. Hej, posledná, 12.17, tu ešte nemáme prehodený čas. Nevadí. Možno, že tlesneme sa to. Alebo počkáme, to je presne, že kedy sa zasa bude prehádzovať tento.
Zdržíme palce, prosím ťa, chod do rozpravy v rámci týchto zákonov, ktoré koalícia pripravuje na nás, obyčajných ľudí, smrteľníkov, lebo dnes sa už prestalo hovoriť o smrti, tak bežne dnes môže zomrieť len na vírus, nič iné sa teda nemôže ti stať, okrem vírusu. Tak bojuj, choď do rozpravy a prosím ťa, informuj nás o tom, že ako prešli tieto zákony a verím, že teda neprejdu. A to ešte poďme, vám bojujte a informujte ľudí. Áno, kým nás... Nevypnú. Bože, ale... išlo som nejaké debilné meno povedať. Čakan mi išlo do hlavy. Čakan, kým nás teda nezatvorí nám ústa. Aj v rámci toho mediálneho zákonu, ktorý chystajú. Pozdravujeme aj pani ministerku kultúry. Tomáš, vďaka. Ďakujem pekne. Vám ďakujem, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra o 11. Dovidenia. Dovidenia.